Je to ďalší diel série Turecký zjetím. Venujem sa tu spojkám. Kupujú oba domy. Začíname genitívnou konstrukciou. Onlar. Onlar. Evlerin. Everin. Ikisini. Ikisini. Pretože je to navyše aj akuzatív. Koho čo kupujú? De. Alıyor. Kedilerin ikisi de beyaz. Opäť tu máme tú istú genitívnu konštrukciu. Obe mačky sú biele. Pretože má vtákov a mačky. Činky. Vtákov. Koho čo? Takže kedileri. Nie, to sú mačky. Kušlari. A? V. Mačky. Kedileri. Existujú. Var. Doslova je to, pretože existujú jeho vtáci a mačky. Takže to I nie je akuzatív, ale privlastňovacia koncovka pre tretiu osobu. Çünkü onun kuşları ve kedileri var. Pretože má vtákov a mačky. Nie je ani doktor, ani advokát, ani právnik. On. O. Ani. Ne. Doktor. Ani doktor. Ani. Ne. De. Tu používame pri tej druhej časti tej parovej spojky aj de. A mal som tam dať aj neurčitý člen. Bir. Doktor. Ne. De. Bir. Avukat. Ya bugün gel, ya da yarın. Príď. Buď dnes, alebo zajtra. Vidím obe ženy. Genitívna konštrukcia, to sme videli minimálne dvakrát v tejto lekcii. Kadınların, ikisini, koho čo. Ináč je to len ikisi. Ikisini de a geriorum. Kızların ikisi de güzel. Obe dievčatá sú pekné. Tu vidíme to ikisi bez tej koncovky ni. To je akuzatívna koncovka, n je tá spojovacia hláska a n koncovka. Takže obe dievčatá, tam to ako vetu, aj keď Duolingo to vôbec nevyžaduje. Obe dievčatá sú pekné. Knihy, alebo kniha je pre študentov. Kitap. Kitap. Öğrenciler. Öğrenciler. İçin. İçin. To için sa spája buď s nominatívom, keď tu máme podstatné meno, ako je to náš prípad, alebo aj s genitívom, keď sme tu mali zámeno. More je aj modré, aj zelené. More má obe farby, modrú a zelenú. Teraz sú tie farby ako nesúvisiace, nie je to nejaký pár, tak nepoužívame to, tú genitívnu konštrukciu z ikisi, ale hem. Denis hem mavi, hem de.
I keď máme tú dvojicu, tak tá druhá dvojica v tom páre má ešte pri sebe aj D. Elbise ya siyah ya da beyaz. Elbise to je oblečenie. Ya siyah. Oblečenie je buď čierne alebo biele. Myslím, že to bolo tak. Elbise ya da siyah. Ya siyah ya da beyaz. Mačky pijú oboje. Pijú vodu a mlieko. Kediler hem. Hem sú ičer, hem de sit. Opäť máme tu dvojicu hem, hem de. On je burda, ne de orda. On nie je ani tu, ani tam. Kupujú oba domy. Onlar, Evelyn Ikisini, D. To D je v tejto lekcii všade. Same o sebe to znamená tiež. Onların ikisi de odada. Onların ikisi. Teraz to máme ako podmet. Obaja sú v miestnosti. Kniha je pre študentov. Kitap Öğrenciler için. To sme už mali v tejto lekcii. Doktorlar da geliyor. Doktor. Doktorlar da geliyor. Prichádza s doktorom. S doktormi. A nevidím tu žiadnu spojku, tak to dám radšej pomaly. Doktorlar da geliyor. Aha. Doktori tiež prichádzajú. Doktorlar da geliyor. Myslím, že tam boli doktori a nielen doktor. Doktorlar da geliyor. Je to tak. Kitap öğrenciler için. Kniha je pre študentov. Kediler hem su içer, hem de süt. Mačky pijú oboje mlieko aj vodu. A myslím, že to začalo s vodou. Kediler hem su ičer. Ičer môže byť tu aj na konci, ale teraz myslím, že to bolo hneď tu. Kediler hem su ičer, hem de süt. Je to tak. Çünkü onun kuşları ve kedileri var. Pretože má vtákov, doslova pretože jeho vtáci a mačky existujú. Privlastňovacia koncovka. Mačka, kedy, kediler, možné číslo, kedileri, var. Činky onon kušlarive, kedileri, var. Perfektne.